Vážení prítomní, upozorňujem vás, že nasledujúci program je určený len pre dospelých divákov. Scény sú vymyslené, prípadná podobnosť je len čisto náhodná. Ďakujem. Drahí rodičia, už 3 mesiace som na strednej škole a ešte som vám nepísala. Veľmi sa hanbím, ale sľubujem, že vám to teraz všetko vynahradím. Ale skôr, než by som pokračovala v písaní listu, prosím vás, sadite si. V žiadnom prípade nečítajte list ďalej po stojačky. Už sa mi skoro úplne zahojili popáleniny a už som sa takmer celkom zotavila zo šoku spôsobeného tým, že som musela vyskočiť zo 4. poschodia. Len 2 týždne som musela byť v nemocnici, už vidím takmer dobre a aj to hrozné zvracenie na mňa prichádza len raz za týždeň. Keďže Božia som spôsobila sama, musíme zaplatiť škole 10 000 eur za škody. Ale to nič, veď hlavná vec je, že som zostala nažive. Mala som šťastie, lebo muž bývajúci oproti zbadal, čo sa deje a zavolal hasičov aj sanitku. Aj ma navštívil v nemocnici a keďže som nemala kam ísť, moja izba schovala na popol, bol taký láskavý a ponúkol mi, aby som bývala u neho. Má jednoizbový byt, ale máme sa skvele. Je síce 2-krát taký starý ako ja, ale šialene sme sa do seba zaľúbili a chceme sa vziať. Ešte sme sa nedohodli presne kedy, ale chceli by sme mať sobáš skôr, než na mne začne byť jasne vidno, že som tehotná. Veru, milí rodičia, budem matkou. Viem, že sa viete len na dočka času, keď budete starí rodičia. A som si úplne istá, že bábetka, lebo čakáme trojičky, príjmete s takou láskou, ako ste obklopovali mňa, keď som bola malá. Jediná vec, ktorá oddeluje našu svadbu je, že môj sľúbenec nachytal škaredú infekciu. Kvôli tomu sme teraz zase v nemocnici, lebo samozrejme aj ja som to chytila. Ale už nám je oveľa lepšie, vďaka antibiotikám, ktoré dostávame intravenózne. Lekári nazývajú túto chorobu syfilis alebo tak nejako. Viem, že môjho manžela budete čakať s otvorenou náručou a čo skoro bude ako jeden z našej rodiny. Je to veľmi milý človek. Aj keď nemá ukončenú základnú školu, je veľmi ambiciózny. Samozrejme, je iného vierový znanie ako my. Ale viem, aký ste tolerantní, takže vám nebude prekážať ani to, že má tmavšiu pokožku. Som si istá, že ho budete mať aspoň tak radi ako ja. Keďže je približne vo vašom veku, budete spolu veľmi dobre vychádzať, až sa nasťahujeme s deťmi domov, keďže náš byt je príliš malý pre toľkých ľudí. Myslím si, že aj jeho rodičia sú poriadni ľudia, keďže jeho otec je známy pašerák v Afrike, odkiaľ pochádza aj môj nastávajúci. Tak teraz, keď som vám všetko obširne opísala, myslím si, že je na čase, aby som sa priznala, že som aj bola v nemocnici, nemám ani žiaden syfilis, ani slubence z Afriky. Nič mi nie je. Pravda je taká, že som prepadla z fyziky, z chémie a z matematiky som akurát, že prešla a chcem, aby ste si uvedomili, že na tomto svete sú aj horšie veci než tieto. Poskávam vás, vaša dcéra. Yes, I can see, yes, yes, yes. Cause every girl here wanna be a, be a. Oh, she's a diva, diva. Feel the same and I wanna meet her, meet her. They say she low down. It's just a room and I don't believe her. They say she used to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like the girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood, oh, oh. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Ďakujem!
Čo si na čo zlaš klope? Kurva. Ja sam skočio, ne znam, vi.